Čaute ľudia, nič tomu budeme krastecov, taký tu naflovať. Ľudia, ideme silno buchnúť s tým. Dáme ešte jeden pokus. Nevadí. Tu nám puklo kus, vidíte, nám to tu už puklo. Ideme na iný test. Ľudia, ideme na ňom skočiť. Ešte raz, ideme. A kúchneme, čo sa znie. Ja som myslel, to bude dlhšie video. Kúknite. No a ešte to zase zakaďa hodíme, ideme. Ľudia, vápoláž nám neprežil. A to bolo by krátke video, takže máme tu takúto vec, ktorú vy nemáte cuca ani nikdy. Dobre, ideme ju hodiť o tú stenu. A toto sa nám s tým stalo a to vieme opraviť. Pokus 2. Nám odletel spodok, ľudia. A my vieme opraviť spodok, kuchnite. Máme opraviť, ideme zhodiť to z väčšej výšky. Ľudia, idem z takejto výšky to hodiť. Ideme na toto hodiť. Ľudia, pozrite. A to stále žije, musíme to z väčšej výšky hodiť, že by sa to zničilo. Ideme na to hodiť kam. Jak sa to spočilo, už dáme iba asi 2 pokusy a to bude úplne zničené. Ľudia, posledný pokus, idem nasilnejšie hodiť na to kameň. Čo? No to žije. Musíme ešte dať jeden. To úplne sa zničilo. To nejde. Dobre, ja si na to zoberiem väčší kaliber. Ľudia, posledný pokus. Sa to viac počilo a to bol posledný pokus. Ľudia, to zo tohto videa bolo všetko. Toto stalo sa s tými vecmi, takže nezamojte dať like, odbev, čaute!